Že to má hladné pneumatiky. No nič, takže druhá mapa. A ideme pre toho... Čo sme to mali? Vorongrad. No a chcel by to ešte žeriav. Tam vlastne hneď v garáži bol, jasne, už si spomínam. Tam vzadu by mal byť druhý voron. Tak na to by sme dali žeriav a opravili. Ja vlastne aj s týmto by sme tu mohli. Ja sa postavím takto. Že zadvihnem ten panel. Už ho máš v lufte, už je to dobrý. My sme sa troška spriečili. Dobre, to vrkom prelož. Dobrý. OK. Jo, vlastne mňa to drží oné koleso. Dobre. Tak, jeden by tam bol. Ešte ten druhý. Brzy. No, asi som to nezahučal. Kto kam chytil? Oho.
No, nie stojím na paneli, nie stojím na paneli. To by som mohol skúsiť. Točka. Tak nie. Dobre. No a teraz ešte nejak rozumne, čo to vycúvať. Hral som rozumne. Počkaj, on vbehol do toho panelu, aha. Vidíš, hop. Vidíme sa. Kto? On sa normálne bugol do toho panelu. No, aha, aha. Počkaj, skúsim. Tak to. Ochytiť. O, neprivrať. Čo toto je? Aha. No čo to mám na blízku? Ank, ten je v opačnom konci. Azov je suchý. Nie, 79%. Je to tento vojenský. No a pokračujem s našim voronom, no. To opäť ježa. Au. Možno by bolo dobre tam hodiť ešte jeden panel, ale zatiaľ to stačí. Takže pokračujeme ďalej v panelej jazde. Tu môžeme ísť aj cez vodu. On je vlastne už tu na... No aha. No, to bude celkom zaujímavé, čo vyťahnuť.
Ahoj. Trošku moc svítíš. Normálně to vytiahla. Dobre, tu sa vymeníme. Nedotočím. Ale byl si sa statočne ziku. Zik, ziku. Jedem. Ako sme minuli? 100 litrov. To sa má vyzerať v lepšom stave. No, čo nás teraz čaká? Teraz nás čaká cesta cez celú mapu sem. 2 km vzdušnou čiarou. No. Čiže tu na takto. Tu na. Normálne po ceste. Tu na až na železnicu. Potom po kolejach až sem. Takže to bude taký fajnový speedrun. O ty plaho. Keď sme u prodejnej prívesov, tak by sme si mohli ten, nachystať ten príves s naftou, cisternu. Lebo či už máme plná drže v ťahu. Na zetra by sme mohli potom túto cisternu odviesť. Či cisternu. Fui.
No a čo budeme trochariť? Nebo zoberieme rovno cisternónu? Náves? Normálna cisterna bude stačiť táto. Potom môžem odtiahnuť s nejakým autom. Moment, ešte sa... 6000, 2000 litrov. Tak aby náhodou neprišiel vlak, keď pôjde okolo. A dotankujeme. Ešte. Tak zahakneme na väz. Až potom dotankujeme. Dotankujeme maximálny množství. A normálne hladíme s tým návesom. Máme modrú kabínu. S sokolíkom, či čo to tam máme. Oh, to je moc. Či? No a chytil sa. Takže... dotankovať. No a jdeme. Dál. A sme tu v mieste zákazky. A kam to mám dotrpať? Ježkej väčšie až tam. To bahnička. Zapni ešte jedno, ono, predok. Ega. Uviaznutá. Asi som to mal zobrať. Počkaj. Ego odpracujeme. No a možno bude nejaká sekvencia. Video. Ešte kusok. Správa nákladu. To čo? Všetky mám poskladať, nie? Dobre, no. Well done. Teraz keby sa nám ešte podarilo tajgu naložiť navrch, tak to by bolo úplne super. Dobre nám, páni, takže... s tým návesom to bude tajga nám ťahať. Takže v novom svete, no v novom svete, v takom staronovom onom save, že vlastne my si máme porobenú, máme porobené podokrývanú mapu, ale akurát tie autá sú tam, kde boli na začiatku, no takže
Ja to budeme to postupne nejak prechádzať, aby sme ich odomkli, vlastne tu na ako sa budem vracať. Tak už tu nám máme tajgu, tu nám máme toho Azova, už máme nachystanú cisternu. Máme náves, takže už môžeme voziť veľké veci. Tu naopravíme toho Jarina. A tu na je vlastne Voron ešte, no je jasne. A tak týchto ešte tu na teleportnem. Ale jaj, to je ten Don. Vrátiť. Opustiť garáž. To bolo tu na vzadu. No takže zajtra sa môžete tešiť na to, ako osedláme tu na nádherného Caterpillara. A pojedeme pre tú veľkú vlečku, aby sme opravili cestu. A tým pádom by boli tu na tie hlavné misie hotové na tejto mape. Objednal Caterpillar a tu nám ešte oného Vorona. Dobre, takže ja sa vás teším zajtra. No, majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte!